že na začiatku by sme mohli spomenúť, že okrem nás sledujú z nebeskej lôže prednášku aj Uri Avner, Milan Velimovič, Paul Valova, Ludo Lehen, Miroslav Sindeláš, Zdeněk Šutera a Jozef Křivohlave. So what Stefan has just said, it's a list of people who will be also following this lecture, not here present, but from somewhere above us. And the names were Paul Valova, Uri Avner, Milan Velimirovič, Ludo Lehen, Milan Šindeláš, Zdeněk Šutera and Jozef Křivohlávek. Všetci, čo bývali pravidelnými účastníkmi nášho festivalu. They were here regular guests here. Some of them just one-time guests, but surely guests here. Čiže názov prednášky je Eliminácia duálov prvým ťahom bieleho v mnohostrategickej dvojťažke. The name of the lecture is the elimination of duals by key in a new strategic two mover with changes. Úvodná poznámka, tému alebo systém by sme stručne mohli nazvať aj ABBA. The opening remark, this system or this team can be also called ABBA. Rezervy rozšíriť dvojťažku nie sú bezhraničné. So the reserves in the extension of content of tumor are not unlimited. Akúkoľvek možnosť rozšíriť ideový rozmer žánru treba využiť. It is important to use any possibility to extend the content or ideas in some this genre. Pritom však treba byť krajne ostražitý. But it is important also to watch out for problems. Rozumie sa, že aby sme nenarušili tie klasické kanóny, ktoré máme stanovené v kompozícii. So we shouldn't breach canonical requirements unless totally necessary. Takto začína svoj článok Valerij Šanšín s názvom Duál v tematickom variante. So this is the start of the article that was written by Valerij Šanšín. It was about the with name Dual in the Thematical Variation. Článok bol uverejnený v časopise Problémy z Ukrajiny číslo 4/39 roku 2014. This article was published in Problems of Ukraine in 2014. Článok sa týka hlavne duálových matov, variantoch v súvislosti s premenou funkcie ťahov a tiež modernizácie témy Makyhovyho, ktorý pracuje s tematickými duálmi pred prvými ťahmi bieleho. So this article was mostly about Makyhovy team that is working with duals in set play and with other thematical content that I will ask to repeat to me. A čo bola tá prvá časť, tá tematická? Že s premenou funkcie ťahov a tiež modernizácie témy Makyhovyho. So it was about the change of the move function and ktorý this tiež Makyhovy pracuje team. s tematickými duálmi pred prvými ťahmi bieleho. Okay. Spomína tiež Fleka, Brogyho, Barsa, Rudenka, ako pracujú s tematickými duálmi v rozbe. He also mentions other teams that are working with thematic duals in the thread, like Rudenko, Brogy, and others. Mohol by som spomenúť ďalšie, napríklad Odeská téma a podobne. There are others like Odessa team. That is, Nakoľko dve časti tohto článku boli inšpirujúce, pozrel som sa na tematické duály z iného zorného uhla. So as this article Stefan has found quite inspirational for him, he looked at thematic duals from other viewpoints.
Tému, ktorú predkladám, je kombináciou zdanlivých tematických matových duálov AB a BA na obrany AB v diagramovej pozície s trojfázovými zámenami. This theme that is shown in today's lecture is using thematic duals A and B after the two defenses in the set play, and then three-phase change of play in three phases. Kde prvé ťahy bieleho môžu tieto rozčleniť v jednej, dvoch alebo troch fázach. So first moves of white can either separate some mates in subsequent phases, prípadne adekvátne zamieňať. or they can even change these dualistic checkmates from the set play. Systém môže vytvárať 7 párov v troch skupinách. The system can be based on 7 pairs in three groups. Čiže môžeme si ukázať prvú skupinu. We will have a look on the first group. It will take a while. I have to start this extracting. Tu je tá prvá skupina, kde vidíme vlastne tie zdanlivé duály z tej diagramovej pozícii, ako sa potom rozčlenia v tej prvej fáze na A, B alebo B a no. Ostatné maty sa zamieňajú v ďalších fázach. Čiže na toto ešte neexistujú žiadne príklady, s tým sa ešte nepracovalo. So we have the first possibility. First row is about set play, and the other rows are phases. And small AB are defenses, and the capital letters are checkmates. So, môžem poznámku, Štefan? No. Že v podstate tie prvé dve sú v podstate izomorfné, že to je prakticky to isté. Tam nie je žiaden rozdiel. No, lebo ten B izomorfné sú není, lebo tam vychádza na A a tu vychádza na AA a tam vychádza na AB. No ale keď si zameníš virtuálne Ačko s Bčkom, tak je to prakticky to isté. Tie termy sú v podstate úplne rovnaké. So I'll just remark that in my opinion these two first are isomorphic as well as the other two are the same. It is just the replacing some letters. Druhá skupina, tam sa to rozšlení do dvoch fáz, ako vidíme. Čiže tam je 6 týchto skupín, do dvoch fáz sa to rozšlení. So here we see something different in the second group. In the first group, these set mates were
just separated in one phase, and the other phases were completely different. Here, the two mates are either in two different phases, in different phases, in different phases. So this is something different. Okay. No a tu takisto neexistuje zatiaľ žiadne príklady. So there are no examples of this. Nasleduje tretia skupina, And here is the third group. kde už sú vo všetkých troch fázach. Takže potom na zámenu ostávajú dva maty. Where there are just the set mates are used in three phases, and there are just two remaining checkmates that can be changed. No a tu už existuje aj tá ukážka. Toto bolo ako Baku na olympijskom turnaji, získalo to tretie čestné uznanie. So this is the example that was participating in Baku Olympic tourney, where it got the third honorable mention. It is the line you Sorry? the reference you see Baku Chess Olympic. You see if you you will have the reference. Yes, it's written here. But this is on here on this. Yeah, but for the source you can see. Yes. Čiže tu sa nachádza tá úloha, čiže tu sú tri možnosti rušenia tých duálov. Skoro ukážte duály možno. Prosím? Ktoré sú tie duály? No, tie duály sú jeden druhý, áno. Čiže keď ide jeden jazdec, This is the first obidva maty. first defense that Druhý allows jazdec, both checkmates. takisto obidva maty vychádzajú. Tak teraz jeden spôsob je zrušenie tej poloväzby, vytvorenie toho matu, no a tým pádom potom dojdú tieto obrany, sa to vyčistí, čiže vychádza A a B. Čiže na ten čas berie. So if we destroy this half pin, then of course the half pin mates are not working, only captures of black knights. Druhý spôsob je odblokovanie tohto pola E5. So now E5 is blocked by knight for white bishop. Čiže na toto sa objaví teraz recipročný mat, tento na E3. So after capture E5 we have this bishop E3 checkmate. A na tento mat vlastne tým, že pokryté toto pole, môže dáma matovať tu. And here as white knight guards C4, white queen can checkmate on B6. Ešte som zabudol predtým pripomenúť, že toto prerušenie toho jazdca vlastne tú zvodnosť ruší, pretože vibrácia. The reputation is not to see. Aké je vyvrátenie? A toto je It will also vyvrátenie reputation. bije tohto. Okay. No a riešenie je toto, takže zase akoby symetricky, keď ide sem, tak teraz to je ten mat, áno, a keď toto bude, tak dojde ten mat. So this is third phase, and this is solution, and there is no refutation there. Čiže bez tých tematických duálov je to klasický Riceov cyklus. So if we don't think about thematic duels in the set play, this is just cyclic Zagoruko, Rice cycle. And but this is something more with these duels. Tu je to
podobné. Toto je zo spisky Borovičky. This is symbol. Druhé čestné uznanie. There was a second honorable mention is Spiska Borovička this year. No a tu sa klasicky tu nachádza tzv. Slovenský špirálová zámena alebo rozložená recipročná zámena. A takisto tie tematické duály teraz sú tuto z toho vežou. Čiže jazdec a potom sú zase tie tri možnosti, ktorými vlastne sa eliminujú tie duály. So here the thematic duals are by white rook on b6 and c5, and there are again three possibilities how to eliminate duals from the set play. Čiže tieto dve ukážky sú prakticky z tejto tretej skupiny. So both problems shown are from this third group, and it was just highlighted here. No a táto téma ABBA sa môže prakticky realizovať aj s premenou funkcie ťahov, čo bolo už vo vlaňajšej prednáške, tá ukážka z Mariánky, alebo tiež aj jedna publikácia z Pravdy. It is also possible to include change of move function in this theme in some way. It was shown last year also in Stefan's presentation. Je publikované, že tieto dve posledné menované, čo som teraz menoval, tam mali aj novo objavený typ kombinácie premeny funkcie ťahov. No, vo všetkých týchto uvedených prípadoch ide o také tri možnosti, vždy tými prvými ťahmi bieleho eliminovať duály matok z diagramovej pozície. So there is always a try to eliminate duals from the diagram or set play. Vyskytuje sa tu akási analogia s plánmi logickej školy. There is some analogy with plans of the logical school. No, tak či tak ide o nový typ vlastne realizácie rozšírenia obsahu nášho dvojťahového žánru pri zachovaní tých našich umeleckých kanónov. In any case, this is something that is trying to enrich the content of two-mover without compromising the canonical requirements. No ešte taká poznámka na margo, že povedzme to A a BA v tých tabulkách je viac menej rešpektované to estetické hľadisko autora. So, Stefan says, celkom tomu nerozumiem. No, že je to viac menej, že z estetického hľadiska som nenapísal AB a AB, ale AB a BA. No, ale kto by snáď chcel logické zdôvodnenie, tak nájde ho v tom zoradení tých ťahov, že ono to vypadá tak, že keď tie duály, hoci ktoré tu dáme, tak keď to napíšeme takto pod seba, tieto dve, tak tu je to obidvakrát s braním a druhýkrát je to bez toho brania. Ono vychádza bez toho brania, tak je to aj logické zdôvodnenie, že preto to B už vystupuje tam, že to je s tým braním a to A už potom bez toho brania. So this is it is possible to present or write this set play duals in different ways. It's possible to write them as ABAB or ABBA, and this reflects, this writing reflects Stefan's view that, for example, here it's written like knight captures e3 or knight e5, and the other variation is again knight captures e5 or knight e3. So it is like
the first is with capture, the other is without capture. So it's like aesthetical view of Stefan that this makes sense to him more than to write just to ABAB. Takže to je všetko, inak prepáčte za niektoré tie chyby pri tých ukážkach. No. So this is it. Stefan apologizes for some small errors, but they were not noticeable. It's like no problem. Prípadne nejaké poznámky alebo pripomienky, nech sa páči. Any questions? Any remarks? Anything to add? Niekto? Nejaké otázky, poznámky? Trošku ešte vyrolujte skupiny, sme to videli. Nebyli izomorfní, jestli to budu modelovat smátek, vyšla ta třetí řádka. Nebo si myslel jako ty první dvě, nebo... Áno, tie prvé dve. A... To první dvě, že jsou izomorfní. No sú, lebo závisí od toho iba A a B ako označ. označ. Jako vpravo jsou, tam je, na poslední řádce je E, tam je DC. Áno. Tam to se liší, no. Pre mňa sú izomorfné, pre mňa osobne. A tieto dve. A potom zase izomorfné sú tieto dve. Ano, tak to ano, ale tyhle ty dvě navzájem To je jasné. jsou různý. Áno. It was just a remark about what is isomorphic and what not, and so I come to agreement with Václav that first two are isomorphic, but not, for example, first with third, because of course there is the third phase is different. There is reciprocal change and there is normal change. Mne sa zdá, že ešte raz, že na tú obranu A potom vychádza ten mat B a tu na tú obranu A vychádza mat A. Tak je to otázka toho, ako si tie maty označíš, lebo ty si už v tej zdanevej hre, keď si ich označíš naopak, tak ti vlastne lebo tá zdanevá hra po Ačku vychádza A aj B, po Bčku vychádza A aj B. Takže tie dve obrany tak nedokážeš rozlíšiť. A keď raz ten mat označíš A a druhý raz B, tak raz dostaneš ten prvý a druhý raz dostaneš ten druhý. A keby som sa mohol opýtať, ten zdroj, ktorý ako keby tie inšpirácie pre tento systém, ktorý si tu prezentoval, tých skupín, ten je jasný, ten vlastne pochádza tuto z týchto úloh, ktoré majú v sebe tú zdanlivú hru s tými duálmi a potom ten zvyšok je OK, tam tie duály vlastne sa nevyskytujú. Tak ako si to načetol, je nejaká šanca keby nájsť už existujúce úlohy, ktoré vlastne by takéto témy obsahovali, alebo týmto smerom sa neplánuješ nejak vybrať? Či už, že by si ich poskladal, alebo že by si ich nejak poznal? Pokúsim sa, no. Pokúsim sa ešte aj tie ďalšie, lebo tie posledné vyzerajú najefektívnejšie, no. Aspoň takto sa zatiaľ ukazuje, no. Že tie vyzerajú asi najnáročnejšie a najefektívnejšie. I was just asking about, because we have been shown that maybe the most difficult is the last one, because there is this cyclic theme, but what about the others? Because as Stefan said, he doesn't know about existence of such problems that would be in group 1 or group 2. So he told us that he will try to compose something later. Aj čo sa týka tej, čo my na Slovensku nazývame špirálová zámena, alebo rozložená recipročná zámena, s tým sa dosť málo pracovalo. Tých úloh je veľmi málo. Because what we call here in spiral change or like distributed reciprocal change, it's for example in this second group the last two possibilities, because there is BC, CD, DA, so it's like spiral. So this is
is something that was not much worked generally. At least we don't know about. A oni aj najlepšie korešpondujú vlastne s tým rozložením, povedzme, tých zálivých duálových matov. Tak aj tam niekedy to tak proste ide do toho krížka, takže tiež to skorešponduje nejak. To je na ten kríž, na ten kríž. So this is something that makes also some visual sense, and it is interesting in some way. Dobre, ďakujem. So, thank you, Stefan.